chovatelé se domnívají, že nejlepší granule pro psa jsou ty, které obsahují nejvíc bílkovin nebo největší podíl masa. No, toto je obrovský problém. A väčšina tých psov na to stráda samozrejme, lebo pes není kočka, kočka není pes a pes už není mesožravec, pes už je jak my a jak ošípané, jak podsvinčatá. Všežravci sme. Či chceme, či nechceme. A keď ťa začnú presviečať tými argumentami, jak však je to pes, vlk, meso, tak ako občas mám až... Už dávno ne. A potom dojdu, že však to je, on musí mať to meso, tak vždycky poviem, že OK, že je jedna vec, ktorú nevieme určite. Či je to 10, 20 alebo 40 tisíc rokov, koľko s nami tí psi žijú, ale akokoľvek dlho to je, som presvedčený o tom, že nikto z našich predkov im nebarfoval, nikto z našich predkov im nevaril sviečkovú, ale tých 10, 20 alebo 40 tisíc rokov žrali iba odpadky, ktoré sa im dostali. Takže to, že im dneska dávame granule, je vlastne z ich pohľadu obrovský progres k lepšiemu. To není proste, že k horšiemu. Oni s nami, aj napriek tomu, že akí zlí sme na nich stále boli a čo sme s nimi vystrájali, tak napriek tomu s nami zostali, lebo to sú Božie tvory.